Takže čaute ľudia, vítam vás v Blesk.sk a toto je hra Minecraft, ktorú určite každý poznáte, je to ešte starý patch na 1.5.2 a zahráme si taký menší single player a keď sa mi to po prípade zapáči, tak mohli by sme zrobiť nejakú tú sériu z Minecraftu, ale len takú obyčajnú. Ja som veľmi dobrý hráč na Minecrafte, tak to skúsime, aspoň bude sranda. Takže, aké si dáme meno na World? Takže to bude Bleskov svet. OK. Takže, môžeme začať, dúfam, že mi to niečo dobré. Tak dnes, kámo, si môžeme tak predstaviť niečo. Áno, do prdele, strašne neznášam zimu. Vždycky, keď ma hodí do zimy, tak to nemám rád. To je prečo. No hneď tu máme nejaké ovce, tak si nejaké ovce pozabíjam na voľnu. By som mal potom kde spať. No ako, veľmi spať nebudem, ale aby to tak vyzeralo tak akusticky. No, aby som mal nejaký ten pekne zariadený dom. No. Čiernu voľnu nechcem. To sa mi nepáči. To je taký baran. Poznám kamaráta, ktorý vyzerá ako baran. A už si z neho takú srandu, kde robíme. Všetci, ktorí ma poznajú osobne, tak budú vedieť, o čom hovorím. Ale, ovca sprosta. Dobre, kde je tá vlna? Tak táto ovca ma odfajčila. Nadal som jej, tak mi nedala vlnu. Však stoj. Beha tu jak postihnutá. Dobre, a teraz preč tejto zimy. Nechcem tu byť. Fakt by sa tu aspoň mal niekto starať o kosenie trávy. Fuj. Si hnusná. Ale úplne, že hnusná. OK. Dosť srandy. Už tu začína byť také pekné, už tu je piesok. Ale stále nie sme tam, kde chceme byť. Chceme ísť niekde do peknej prírody, kde nie je ten sneh. Lebo jak to každý nazýva. Nechcem povedať, že to tá biela somarina, alebo každý si pomyslí niečo, že biela. Napríklad biela smotana, biele mliečko, trošku s medovinou. Každý si to môže pomyslieť ináč, že to bol menší lak, to nič. Čo nevidím? Je tam zombie a pavúk, ale teraz sa im radšej vyhneme, lebo nemám nič, s čím by som ich zabil. A už sa dostali na slnko, ale pavúk stále ide za mnou. Je prasatá. A poznám tiež také jedno prasa. Dobre, ale idem preč, lebo pavúk do mňa skače. Takže zrýchlíme a ideme bunny hop. Poďme, tu sú ďalšie prasatá. Dobre, pavúk zostal tam. A pokosíme trošku trávičku. Trávička. No poďme. Dobre, máme nejaké to mäso. A chceme viac mäsa. Chceme veľa mäsa, ale to aspoň trošku viac, že nám to keby náhodu. Však stoj ty, prasa jedno, nevychované. Stoj. Rúžová debilina. Dobre. No, ešte jedno prasa si zabijeme. A my sa však stoj. To vyzerá, ako by skackalo niekomu po úde. Zaujímavé. Debiliny nám netreba. Ale stále som tu na nenašiel nič okrem toho bieleho snehu. Nie bielej tekutiny, ale snehu. Dobre. Tu máme, čo to je? Rúže? Alebo ten vlčí mak? Či čo to je za mak? Ja viem, hej, nejaký mak. Aha, tu je pumpkin. Si dám na výstavu do domu, ale to je škaredý pumpkin, ani chcel lepší. To nič, nevadí. Toľko zvierat na
Nekope to. To je nejaký farmár, nejaký starostlivý, nejaký villagery možno. Zaujímavé. Ale hajzel, trošku laguješ. No tak. Nerob zo seba debilka. Dobre, ideme. Môžeme pokračovať. Dúfam. Myslím. Hlavne nerob unálené zábery. Diera. Tráva. Kosím trávu. Žiadna tráva tu nie. No tam už sa mi niečo javí. Ja hovorím, že za týmto kopcom, čo je tu, tam už nebude sneh. Tu je také jedno miesto, kde nie je sneh. Ale je tu poblízku sneh. A nemám rád sneh. Všade je sneh, tak je zima. A máme hubičky. Videli ste film Hubičky? Takom sranda. Myslím, že som svoj dom asi našiel. To sú nejaké, to mi pripomína ako naše milované slovenské močiare. Diera. Ďalšia diera. Sú tu ale veľa diery. Dobre, ideme na druhú stranu. Na druhej strane dúfam, že to už bude lepšie. Tieto lagy milujem. Priamo ich zbožňujem. Dobre. Dosť toho kecania. Začneme si stavať dom. Čo som si nechcel zobrať. A čo sme aj tie huby. Dobre, treba by sa trošku trebalo nájsť. By som tu neumrel od hladu, i keď viem, že sa to nedá. Ale u mňa je všetko možné. Nezabúdajte. Tu veci zapamätajte. Dobre. Myslím, že tu bude naše miesto. Už tam vidíme muchotrávky, čiže budeme mať čo jesť. Dobre, a začneme s nejakým drevom. V tomto diele si dáme len taký menší náčrt. Počkaj, tu je čo? Diera. Dole určite niečo bude. Potom to pôjdeme preskúmať. Takže vykraftíme nejaké drevo. Poď pekne. No. Aspoň na tie základné veci. No vyrobíme celý ten strom, keď už. No nedá sa to nazvať rúbaním. Rúbanie s drevom v ruke. Naozaj by ste takto celý strom nevyrúbali nikdy. Ale pekne si to. Počkej, čo som... Aha. Nenevajte sa, ale Minecraft som už dlho nehral. Spracujeme toto drevo na crafting table. OK. Takže nejaké paličky. Len provizórne, aspoň na... OK, a hneď sa pustíme do kopania, alebo ja by som to povedal preskúmavania tohto čuda. A som si mal zrobiť ešte jeden drevený krompač. Nie preskúmavanie, ale potrebujem trocha cobblestone. A hneď tu máme aj železo. Tu veľa železa, takže tu nás si urobíme ďalší crafting table. Jak tak pozerám. OK. Paličky nemáme. Tak si musíme zrobiť. S tým sa hneď bude lepšie kopať. To je fuj, to nechceme. A rovno si zrobíme ešte aj sekeru. OK. Takže začneme s tým železom. Dobre, ale do prdele, spadol som z toho cobblestone.
Dobre. Pekne si potom želiesko vypálime. Myslel som, že toho železa bude viac, ale zatiaľ mám iba pri sebe 3 orečka, takže... Ale je tu ďalšie železo. Je tu viac železa. A to sa mi páči. Bodalagy. OK. Poďme. To je celkom slušné. 13 orečok. Dobre. Jednu vec by sme mali. Teraz do druhú. Asi idem hore. Ale to je tá blbosť, že som bez svetla. Budem musieť nejako vydržať. No, ešte koľko? Už som skoro hore. OK. Som bez svetla, to je... v prdeli toto. Á, tam už nám kempí zombie v diere. Ešte nás asi nezbadal. Dúfam. Vyrábame si zatiaľ dieru. A do tej diery sa zatiaľ nasťahujem. Kým sa tu zvonku trošku ukľudní. Dobre. Provizorná dierka. No. A teraz už doslovne vidím. Skúsim tu ešte niečo vykopať. Len tak na oko. A skúsim tu hodiť crafting table, áno. Urobím pec a vypálim nejaké to drevo. Aby tu bolo aspoň trocha svetla. A potom vypálime. No tak to je pekné. Hneď to tu lepšie vyzerá. Sa cítim ako v dobe kamennej. Myslím, že táto provizorná dierka zatiaľ bude stačiť. Neviem, či asi nebudem bývať aj pod zemou. Je to celkom sranda. Tak dnešný diel to je asi dosť krátky, ale budem musieť sa s vami rozlúčiť a pre dneš to asi všetko. Tak sa vidíme pri ďalšom diele, ktoré bude onedlho. Čaute.